Ahojte, pozdravujem všetkých fanúšikov súťažných videí Podpor svoj odbor. Volám sa Damian Išky Janík a som študentom Strednej odbornej školy obchodu a služieb v Sobranciach. Keďže dnešný svet je uponáhľaný a ja chcem byť stručný, ale výstižný pri charakteristike svojho odboru, prejdem rovno k veci. Chcem vám ukázať, prečo je tento odbor zaujímavý a prečo si myslím, že je budúcnosťou slovenského poľnohospodárstva. Na ceste do školy a na duál vidím každý deň polia, lúky a pasienky, po ktorých sa pohybujú stroje, striedajú a rastú plodiny a pasú sa zvieratá. Raz je to zaliaté slnečným svetlom, inokedy má obloha pochmúrnu náladu. Obdivujem prácu ľudí v poľnohospodárstve, ktorá nie je práve najľahšia, no o to dôležitejšia pre každého z nás. Bez nich by nebolo z čoho napiec chleba, natrieť si ho maslom, zapiť pohárom mlieka, či uvariť chutný obed, zahryznúť do sladkého ovocia alebo použiť zeleninu na 100 spôsobov. A je toho omnoho viac, čo sa urodí na poliach. Naša krajina je úzko spätá s pôdou už od pradávna. Sú v nej korene našich starých a prastarých rodičov, ktorí z nej čerpali silu. Často sa zamýšľam, či sú tak mohutné v súčasnosti a či vôbec budú nejaké v budúcnosti. Je pravdou, že dnes sú nám na pomoci výkonné stroje, technológie, nové poznatky a vymoženosti, ale opravte ma, ak sa mýlim, umelá inteligencia nevypestuje zemiaky. Jednoducho potrebujeme ľudí, ktorí to všetko nové využijú a posilnia tým práve tie odumierajúce korene. Počas štúdia sa učíme, ako efektívne riadiť farmu, spracovávať produkty a ako sa presadiť v podnikaní. Naša škola ponúka duálne vzdelávanie, čo znamená, že časť výučby strávim priamo u zamestnávateľa. Je to skvelá príležitosť naučiť sa veci priamo z praxe, a to od profesionálov v odbore. Pre mňa je to pohľadenie, keď vidím, ako plodiny klíčia, polia sa zelenajú, plody dozrievajú a zberá sa úroda. Nekonečný cyklus. Budem veľmi rád, ak nájdem medzi vami ďalšie spriaznené duše, ktoré to cítia tiež. Agropodnikanie je viac než len práca na poli. Agropodnikanie nie je len tradícia, ale aj budúcnosť. A tu budujeme už teraz.